Nepoviem ani slovo. Harry? Bože. Chápete, že som sa nemohol obrátiť na FBI? Aha, dostal som opúšťak len na jednu noc. Prišiel som pozdraviť brata, nič viac, nič menej. Prečo ste vlastne teraz prišli vypovedať v jeho prospech pre zákon? Ježura spája časti tiel niekoľkých rôznych živočíchov do jedného celku. Ostňovou pokrývkou slúžiacou na obranu pripomína dikobraza.